Kľúčová pomôcka pre náš experiment je teleso tvaru valca, ovšem také, ktorého objem je možné meniť. Je to sústava dvoch valcov, ktoré sú do seba zatlačené a vysúvaním jedného z nich je možné meniť objem telesa. Táto pomôcka je vytlačená pomocou 3D tlače. Čiže máme teleso s určitým objemom, ponoríme ho do kvapaliny, no a vidíme, že začína plávať na povrchu. Zrejme objem valca, ktorý sme nastavili, zodpovedá takej tlakovej sile, ktorá je väčšia ako ťažová sila pôsobia sa na valec. Teleso pláva na hladine kvapaliny. Zmenšíme objem telesa pri nezmenenej hmotnosti a experiment nám ukáže, že teleso padne ku dnu. Zrejme teraz je tlaková sila menšia ako ťažová. No a pokúsime sa urobiť takú situáciu, aby sa to teleso v kvapaline vznášalo. Začneme teraz s tým, že pláva na hladine kvapaliny tak, že iba veľmi malý objem je nad hladinou kvapaliny. Vyplýva z toho, že ešte musíme malinko zmenšiť objem a tlakovú silu, aby sme dosiahli vznášanie. Možno. Pokúsme sa to urobiť. Pozrieme sa. Áno, ale opäť nám naše teleso stúplo v hladine a to znamená, nevznáša sa. Zatiaľ sa nevznáša v kvapaline. Takže ešte trošku zmenšíme objem telesa, aby sme zmenšili tlakovú silu. No a teleso padne ku dnu. Čiže, čo sa udialo? Tlaková sila je menšia ako ťažová. Teleso padlo ku dnu. Ale zrejme veľký rozdiel medzi týmito dvoma silami v tomto okamihu nebude. No a vznášanie? Tak pokúsme sa zväčšiť hustotu kvapaliny. Nasypeme do vody sol. Všimnite si, že teleso stúplo k hladine, ale budeme čakať, čo sa bude diať. Sol sa pomaly v kvapaline rozpúšťa, ale je evidentné to, že najväčšie množstvo solí je na dne odmerného valca. A zrejme teda hustota kvapaliny nebude v celom objeme kvapaliny rovnaká. Najväčšia bude na dne odmerného valca a smerom k hladine bude klesať. Všimnite si pri tomto jeden zaujímavý efekt, že kvapalina sa akoby čistí, ostáva priezračná smerom od jej dna. Možno by tu bola dobrá otázka, že prečo sa tá kvapalina čistí od dna smerom k hladine? No a budeme chvíľku trpezliví, počkáme, ako nám tento experiment dopadne, keď sa celý objem kvapaliny vyčistí, sprízrační.
Takže kvapalina je prízračná, teleso je stále na hladine kvapaliny, aj keď mu pomôžeme, tak smerom dole sa nepresúva. Ale hustota kvapaliny nie je v celom jej objeme rovnaká. No a toto ideme využiť na nasledujúcu situáciu. Opäť malinko zmenšíme objem telesa, teda zmenšíme vztlakovú silu a ponoríme teleso do kvapaliny. A zistíme, že sa trošku do kvapaliny ponorilo hlbšie, ale zrejme je to stále ešte málo. Áno, evidentne ešte stúpa k hladine, a tak skúsme ešte trochu zmenšiť objem telesa. Pri tomto valci to naozaj ide robiť veľmi citlivo a detailne. No a nastala situácia, ktorú sme chceli ukázať, a teda naše teleso sa v kvapaline vznáša. Ani nepadne ku dnu, ani nestúpa k hladine, ale evidentne ako by bolo v kvapaline zavesené. Určite si viete odpovedať na otázku, že prečo sa toto udialo. A teda, aby tento experiment bol ešte presvedčivejší, tak skúsime toto naše teleso trošku rozhýbať v kvapaline. Napríklad pomocou špajle. Čiže ťukneme ho smerom dolu a vidíme, že vracia sa naspäť ku hladine, ale až na hladinu nevystúpi a opäť smerom ku dnu. No a po chvíľke sa opäť ustáli v nejakej výške od dna a teda opäť sa bude vznášať v kvapaline. Toto je efektný spôsob, ako sa dá ukázať, že telesa v kvapaline sa môžu aj vznášať.